všetkým príjemný, pekný deň. Srdečne vás tu všetkých vítam, najmä vás, milé deti, z oboch základných škôl vo Veľkých Hulanoch. Ďakujem našim vzácnym hosťom, že prijali naše pozvanie, že sú tu dnes medzi nami a nech táto akcia sa vydarí. Ďakujeme veľmi pekne. Sú to rozprávky o zvieratkách, o rozprávkových postavičkách, ale hlavne o deťoch, ktoré sú veselé, milé, občas trošku neposlušné a niekedy aj netolerantné. Odpovedal pes a zaštekal. Hau, hau! Solnička vybrala z vrecka chlieb so šunkou a podala mu ho. Teodor zaštekal od radosti. Hau, hau! Ez a kis lány már nem fiatal, de hogyha hallom itt benne kavar, ébresztő óra a ritmusatán, messziről kerül a magán. Keď Adamko ešte nechodil do školy, sedel aj so svojím ockom Kelešínom v izbe pri velikánskej starodávnej kachličkovej peci, v ktorej praskal ohník a cez okno obdivovali roztancované vločky mekučkého bejolčkého snehu. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. Je úplne jedno, či žijeme v Amerike, v Afrike, na Slovensku alebo v 8. svetadieli. Na každom kúsku zeme žijú deti, niektoré sú zdravé a šťastné a niektoré možno nie. Mesiac október je preto zvláštny, lebo je to mesiac úcty k starším. Čiže tento mesiac mimoriadne si pripomíname úctu k našim starým rodičom, našim rodičom. Nezabúdajte na to.